Zápas pre nás bol obrovskou školou, myslím si, že ale vedeli sme, do Prastavie úplne niekde inde a pre naše dievčatá to bola veľká škola. Chceli sme ukázať sympatický volejbal, myslím si, že sa nám to chvíľami darilo, pokiaľ sme si prihrali a možno sme neboli proti do Prastavu tak dôrazný v útoku, ale chýba nám osobnosť, ktorá by dokázala tvrdo zaútočiť, možno tam bol veľký rozdiel, ale samozrejme, že veľké oči sme nemali z tohto zápasu. Myslím si, že dievčatá, pre ne to bola veľká škola a do budúcnosti to určite bude pre ne len zážitok a budú na to spomínať, pretože nastúpili proti prakticky samým reprezentantkám a to určite sa zapíše do ich povedomia.